Dominika, gratulujeme k bronzovej medaile v kategórii kumite juniorek do 48 kg. Povedz nám prosím ťa, ako si dosiahla tento úspech? Ďakujem veľmi pekne. Prvé kolo som išla s Azerbajdžankou, kde som vlastne zastavu 1-1 vyhrala potom na zastávky. Druhé kolo som išla s Izraelčankou, kde som vyhrala 3-1. O postup do 8 finále som prehrala s Estonkou 5-3. Nakoniec sa dostala až do finále, tak som išla do repasáže, kde som išla najskôr s Cyprusankou. Tam som vlastne vyhrala 7-1 a v boji o tretie miesto som vyhrala s Chorvátkou 5-1. Ktorý zápas bol najťažší a kde sa to vlastne zlomilo? Najťažší zápas by sa dalo čakať, že bol asi ten, ktorý som prehrala, ale vôbec tak nie je. Ten najťažší bol úplne ten posledný, v boji o tretie miesto, kde bol veľký tlak, ale mala som skvelý fanklub a nakoniec som to dokázala. Dominika, komu vďačíš za svoj úspech? Za svoj úspech vďačím hlavne trénerom, či už doma v Žiari alebo tu v Repre, a aj hlavne fanklubu, ktorí ma riadne vyhecovali, a aj svojej rodine a ostatným kamarátom, ktorí ma podporovali. Ďakujem, Dominika, a ešte raz gratulujem.